Tentoraz v Inkognite za hviezdi špeciálny prezidentský host. Je to živá bytosť. Veľmi živá bytosť. No podľa potlesku už dlho nebude. Prečo? Nemôžeš byť, keď si taký mladý, ešte až tak slávny. Keď to je žena, tak ťa zabije potom, keď skončíme. Je to dáma? Je to dáma. Ja, Bože môj. Ty si to potiežiš, ticho, Maria. Ticho, ticho. Pýtaj sa jej, že či si s ňou týkam. Viete čo, môžete dneska škrtnúť Kramara akože? Počúvaj, nebude to nejaká opica zo zoologického? Maroš, už Kramar, ani slovo! Prestaň! Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.